Už len 2 týždne chýba do astronomickej zimy a napriek tomu, že vonku ešte nemrzne, v Žarnovici sa už korčuľuje. Presne na Mikuláša na multifunkčnom ihrisku slávnostne otvorili umelú ľadovú plochu. My sa rozhodli takýto spôsob na zimu takúto atrakciu urobiť z toho dôvodu, že vlastne aj vzhľadom na elektrickú energiu, keby sme išli teda na nejakú chladenú plochu. Ďalšia vec je, že keď sme po minulom období teda vytvárali prirodzený ľad, tak dve noci sme ho vytvárali a tretí noc bol odmek, takže nebol využitý. A sme to vyskúšali, táto plocha je majetkom mesta. Spoločnosť, ktorá robila túto plochu, tak vlastne nám dala v hodnote 1500 eur dar, kvôli lavičky, podložky, bariéry. Jedná sa o syntetický ľad, plne energeticky nezávislú technológiu. Výhoda syntetického ľadu je taká, že je vlastne energeticky nenáročný. Údržbu tam je potrebné robiť v určitých intervaloch, to znamená aplikácia nejakej klznej chemickej látky nejakých každé 2 dni a čistenie sa prevádza každých 14 dní. Čiže keď sa bude takto držba realizovať, tak je predpoklad, že ten ľad bude teda slúžiť a bude aj teda v tej dobrej kvalite počas celého využívania. Ale na to, aby dobre slúžil, je potrebné dodržiavať hneď niekoľko zásad. V prvom rade sa nesmie naň vstupovať v topánkach, teda bez korčúl kvôli nečistotám. Nie je určený na šport, teda na hokej, pretože nie je upevnený ospodok. A nesmú sa používať korčule so zúbkami. Dobrá správa je, že tie sa dajú na mieste požičať. Sú to vlastne korčule od čísla 26 do 40 a pri viacúčelovom ihrisku je Unimobunka a tam je správca, ktorý vám rád tie korčule vydá. Medzi prvými to vyskúšal aj viceprimátor Žarnovice a tak nás zaujímal rozdiel medzi prírodným a týmto syntetickým ľadom. Základný pohyb je samozrejme na korčuliach ten istý, ale proti ľadu má to ten rozdiel, že treba vlastne stále zaberať a treba byť v zábere, takže tie nohy aj celé telo musí byť neustále v zábere. Nie je tam ten sklz taký, že sa človek rozbehne, rozkorčuluje a potom sa ešte vezie nejakú chvíľu. Tu na to skôr brzí. Ten odpor a to trenie je tu väčšie. Ide to ľahko, ide to ťažko? Ťažko. Ťažko to ide? No musíte veľa šlapať proste, je to ťažké. Taký divný je viac, lebo tie, čo sa spájajú, tak ma veľmi podkynajú. A ako to ide? Dobre. Dobre to ide? Áno. Dá sa? Mhm. Slávnostné prestriehnutie pásky, a teda otvorenie aj s Olafom a Mimi, je za nami a plne k dispozícii verejnosti. Dobrá správa je, že všetko je bezplatné. Kozisko pre verejnosť je otvorené denne v pondelok až piatok od 14. do 19. hodiny a cez víkendy sobotu a v nedeľu od 10. do 19. hodiny. Predbežná plánovaná sezóna vlastne tohto funkčnosti tohto koziska je od decembra do marca, ale pravda, že ak by nejaké zmeny nastali, tak vždy budeme včas informovať.